Tento jediný tip ti zmení život na ruby, a to okamžite. Nech tento piesok predstavuje tvoj život. Piesok na dne pohára bude predstavovať minulosť. Piesok v hornej časti pohára bude predstavovať budúcnosť. Minulosť už zmeniť nedokážeš. Tá je preč. Príliš veľa ľudí v nej trávi svoj čas a želá si, aby urobili to alebo ono. To už však nezmení. A teraz sleduj túto úžasnú vec. Predstav si, že nevieš, koľko piesku je v hornej časti pohára. Možno si myslíš, že ho máš veľa, no v skutočnosti ho máš len veľmi obmedzené množstvo. Jediný čas, ktorý skutočne máš, je práve tu a práve teraz. Takže trápiť sa minulosťou alebo budúcnosťou je hlúpe. Iba jedno rozhodnutie nás delí od toho, aby sme robili to, čo cítime, že je pre nás to práve teraz najlepšie. Ak to tak urobíte, zmení sa vám život k lepšiemu. A to okamžite. Napíšte mi do komentára, či vám to pomohlo.